letecké dni SIAF si bez nich nevieme ani predstaviť. Ich charakteristické sfarbenie a krásne letové ukážky sú každý rok to, na čo sa všetci tešíme. Na SIAF 2019 uvidíme aj letecký útvar Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. 3. a 4. augusta letecká základňa Sviač. Lístky na predpredaj.sk, viac na siaf.sk. Akciu podporili